Dobré ráno. Sadni si, Joe. Vieš, o čo som práve rozmýšľala? Pamätáš si na Katalínu? Samozrejme. To bol fantastický víkend a vieš, prečo to bolo také fantastické? Pretože som bola zaľúbená. Ja tiež. Pamätáš si, čo som ti povedala v nedeľu ráno? Keď sme sedeli vonku na terase. Že rada hryzieš... Nie, to nie. Že som bol prvý muž. Nie, to tiež nie. To druhé. Myslíš tie city? Áno, správne. Tie city. A zodpovednosť. Ale Gwen, o čo ti to vlastne ide? Ja nehovorím o tom fiasku, ktoré si zažil včera, ale hovorím o tom, že si sa opil so svojím partnerom a ja som si robila starosti o teba celú noc. Prečo si nezavolal? Bolo to neskoro, nechcel som ťa zobudiť. Podrž to. Prečo? Drž ten spis a tvár sa, že sa bavíme o policajných záležitostiach. Nemusí každý predsa vedieť. Ja si myslím, že aj tak všetci vedia, že spolu chodíme. Sú to detektívy. Najprv som sa dozvedela, že niekoho zasiahli, nevedela som kto. Potom som sa dozvedela, že to bol Tony a potom si išli na pivo. Samozrejme, porozprávali sme sa s chlapmi, že sme na pivo, to je všetko. No to je naozaj smiešné, Joe, pretože Lou mi povedal, že si strávil celý večer na telefóne. Tak povedz mi, komu si to vlastne volal? A určite som to nebola ja, však. Volal som aj mame. Prosím. Volal som mame. Správne. Volal si svojej mame o 2:30 ráno. To je najpatetickejšie ospravedlnenie, aké som kedy počula. Prečo mi jednoducho nepovieš, kto to je? To nie je nikto, to je moja mama. Dobre, nezáleží na tom, pretože že sa mňa týka, mohla by to byť tvoja mama, mohlo by to byť Bimbo, hoci to mne je to jedno. Medzi nami sa to skončilo. To nemyslíš vážne, ale áno, všetko, čo som povedala. Som už rozpačitá kvôli tomu, čo mi robíš v práci. Nechceš poznať žiadnu zodpovednosť, nič. Už tu nebudem stať a počúvať to. Kam ideš? Idem na ryby. Vráť sa okamžite do tejto kancelárie. To je rozkaz.